Tak henten, čo bol predtým v tom, tak to bolo aj Mini, aj BMW. Hej. Áno, BMW ten tvoj. Ale tento už je novší od toho Lucína. Tu je snímač jeden. Map. Takto v tejto trúbe. A ešte jeden je schovaný tu niekde. Ešte nech to mám dlhšie. A späť? Neviem, jak sa to tam... Jaj. Tu sú také dvúďurky. Na tieto sa to naklikne. Počkaj, to bude... To je celé? No, to tak vakle.